Ja pracujem v podstate 20 rokov už, odkedy som prišiel do Čiech, do Olomouca, kde sme s Vaškom Umlavom začali študovať po revolúcii. Pracujem na takom otvorenom systéme aj v cirkvi, ale vôbec otvorenom systéme morálnej filozofie, poťažmo morálnej filozofie, ktorá má základy v filozofii Hany Arendtovej a ktorá, keďže som z toho robil aj doktorát, potom nakoniec vo Freiburgu v Nemecku skončil, začal som vo Freiburgu vo Švajčiarsku, tak som sa venoval práve tomu, aké to má teologické východiska, jej teória moci a autority. No a tak som sa potom pokúsil aj pre túto našu konferenciu pripraviť taký malý príspevok, jak to vidieť zo stránky trebárs cirkvi, spoločenstva, ktoré nie je len sociálnou organizáciou, ale súčasne trebárs je dnes hodnotená pomaly po komunizme akoby nejaká posledná totalita, čo tu ostala ešte v Európe. A pokúšame sa na ňu z každej strany nejakým spôsobom strieľať a pritom zabúdame na to, že táto cirkev má skúsenosti s demokraciou za týchto 2000 rokov. Dokonca ja ako člen Dominikánskeho rádu máme 800 rokov priamu demokraciu v našom ráde. Takže aj tieto veci existujú a napriek tomu to nie je tak jednoduché a máme tam problémy, ako by som chcel na kolegu, ktorý predo mnou práve hovoril, trocha nadviazať. V júli som sa zúčastnil na jednej veľmi zaujímavej konferencie Totalita alebo diktatúra alebo demokracia sa to volalo. Robilo to katolícka akcia Rakúska v Bad Tassmansdorfe. Tam bol pozvaný aj vitebský biskup Vladislav Blin, ktorý mal práve prednášku, ako on je poľského pôvodu, myslím, a je biskupom vo Bielorusku dnes. Rakúšanov to veľmi zaujímalo, ako bude hovoriť o totalite. Žiaľ ochorel a nakoniec jeho šéf Charity tú prednášku predniesol, ja som ju dostal do rúk a tiež ju mám tu použitú v tomto mojom príspevku. On si všíma práve Sartoriho napríklad, to je zaujímavé. A Sartoriho v tom zmysle, že už asi v 40. rokoch 20. storočia sme vedeli, že sa nám demokracia páči, prijímali sme ju, ale už ani sme sami nevedeli, čo táto v skutočnosti znamená. A Sartori vlastne potom hovorí, že žijeme teda v dobe zmetenia pojmu, alebo zmetenia v pojme demokracia. Blin nazýva problém demokracie ľudu, tzv. Demos pri výklade pojmu demokracia aj aporiou demokracie. Súčasne sa dodáva, že novoveká definícia demokracie spočíva na tradičnom výklade ľudských práv, zvlášť slobody a rovnosti. Aby sa z demokracie nestala ideológia typu demokratizmu, alebo dokonca nové náboženstvo, tzv. Demolatria, tak sa pokúsime ukázať na jej silné, ale aj slabé stránky, zvlášť pri hľadaní možnosti jej uplatnenia v cirkvi. Tu by som treba nechal túto pasáž na popoludnie. Pán kolega Gazda sa bude práve venovať histórii demokracie, treba z cirkevného pohľadu. Ja sa pripravil na túto prednášku, keďže som bol dosť naštudovaný, tak som pripravil ďalších 15 strán a mám to teraz ako kurz politickej filozofie na fakulte a súčasne chceme v tom pracovať aj ďalej. Ukazujeme tam, že demokracia vôbec nebola cirkvi cudzia, ani po francúzskej revolúcii, ani v 19. storočí. Že vlastne už sociálna náuka cirkvi vlastne vychádza z presvedčenia Leva 13., že nám tu pomôže už fakt len demokracia, pri tom, čo tu z každej strany na nás útočí. Súčasne by som treba spomenul i našeho obnoviteľa rádu vo Francii z tzv. Parížských salónov, keď sa diskutovalo po revolúcii a po rôznych ďalších politických systémoch, čo vo Francúzsku boli, nad tým, ako ďalej. Vieme, že Lamennais a s Lacordierom založili dokonca časopis, ja to mám v pláne, keď ešte bude možné v mojom živote sa tam dostať a tieto veci ďalej študovať, lebo to sú veľmi zaujímavé veci. Lamennais to nezvládol, odišiel potom aj z cirkvi, Lacordaire zasa obnovil našu reholu vo Francúzsku. A venovali sa tiež práve pohľadu na to, ako demokraticky komunikovať v spoločnosti a učiť aj cirkev so spoločnosťou komunikovať. Totiž práve ako aj pani kolegyňa tu ukazovala, istým spôsobom práve katolícke zeme majú problém, istým spôsobom ísť s demokraciou, ísť so sekularizmom a tento problém je často tým, že majú zlé skúsenosti z komunikácie. Španielsko, Portugalsko a tam i naše zeme, ktoré mali ešte istú cirkevnú tradíciu, a aj žiaci, ktorých učím, ktorí majú milión konšpiratívnych teórií v dnešnej dobe, od vlády slobodných morálov až po židov dnes a podobne,
tak vidím, aký majú problém sa otvoriť, komunikovať so spoločnosťou, ktorá automaticky je nazývaná, že je nehodná komunikácie po historických skúsenostiach. Takže nechám túto celú vec nakoniec až k Piusovi 12., ktorý vlastne už verejne prvýkrát sa prijal priznať demokracii v roku 1944 v svojom rozhlasovom príhovore, ktorý použil neskôr Ján Pavol II dokonca v svojich encyklikách, kde sa sám priznáva k demokracii. Celú túto teóriu na popoludne na môjho kolegu, alebo nášho kolegu Juricha Gazdu. No a chcel by som sa pozrieť ešte na Blinové názory ďalej. Blin dodáva, že príčina demokracie spočíva v niečom, čo táto sama nemôže garantovať. Čiže táto príčina demokracie je založená na morálnosti jej občanov a ich presvedčení. Tak teda metóda cirkvi spočíva na ochrane slobody a nemeniteľného uznania ľudskej dôstojnosti. Maritain dokonca hovorí, to je tiež zaujímavý človek, ktorého sa oplatí študovať napriek jeho veľmi ťažkej povahe, Maritain hovorí o nutnosti tzv. Sekulárnej demokratickej viery pre vstup cirkvi do verejného priestoru. Ja by som tiež pani kolegyňa Sedláčková nepovedal, že viera je niečo iracionálne. Istá viera áno, ale viera založila napríklad Karlovú univerzitu, ako Dominikáni v 13. storočí, takže len treba jej dať správne ráciu, správne poňatie a aby sme potom naozaj v tomto sekularizme nedali preč to, čo nás drží vôbec na svete, ako sme hovorili o Welt a Umwelt napríklad. Toto bolo veľmi zaujímavé pre mňa. Na druhej strane zaujíma ma Dominik Duka, teraz môj bývalý provinciál, teraz je arcibiskup v Prahe, na sviatku štátnosti svätého Václava, povedal, že demokracia má biblické korene, dokonca starozákonné korene, ma veľmi povzbudil, on je starozákonník, on išiel týmto smerom, ale je naozaj pravdou, že nájdeme v Biblii i demokratické korene, demokratické prvky povedali by sme, od začiatku, nie vždy boli používané a podobne. Takisto u tohoto pojmu Maritainova sekularizácie alebo sekulárnej demokratickej viery je dôležité si uvedomiť, to už je ďalší obor činnosti, tzv. Sekularizmus a sekularizáciu. Sekularizmus ako niečo, keď sa odmieta Boh v spoločnosti ako problém, ale sekularizáciu, ako to, čo tu aj kolega predtým spomenul, že náboženstvo tak môže manipulovať. Každé náboženstvo môže manipulovať. Dávať si teda veľký pozor na to, aby som nevedel alebo nemyslel si, že mám mobil do neba. Už tomu rozumiem. To je i posledné vyjadrenie treba z rakúskeho biskupa Launa ku situácii Love Parade v Duisburgu, kde to nazval trestom Božím a podobne. To sú tie veci, ktoré nám tu každých 5 rokov pri nejakej katastrofe znova vybehnú a treba to dávať na správnu mieru. V ďalšej časti môjho príspevku som sa pokúsil skôr pozrieť na demokraciu nie ako politický systém, ale ako kultúru. Bez demokratov nie je to demokracie. Keď ľudia, to bolo pekne povedať, musí v srdci, bez ľudí, ktorí od začiatku nie sú ochotní iných komunikovať, počúvať ich, mať z toho radosť, úžas, ako vo filozofii počúvať iné názory, aby vyšlo niečo, čo tu má byť, tak bez toho demokracia veľmi ťažko sa bude naozaj ďalej uplatňovať a vzniká z toho potom niečo takzvané kvázi demokratické, to rádi o tom hovoríme, že to demokracia, však aj komunisti radi hovorili, že boli ľudová demokracia najprv, len to má veľmi ďaleko od skutočného dialógu v spoločnosti. A práve tento demokratický prvok, slovo dialóg, cirkev začala počas druhého Vatikánskeho koncilu veľmi často používať. Ja tu mám niekoľko citácií, ktoré potom samozrejme sú v zborníku, to nemusím všetko teraz hovoriť. Práve Pavla VI, ktorý v svojej encyklike Ecclesiam Suam sa mimoriadne venoval pojmu dialóg. A dokonca tento dialóg nazval, že dialóg je evangelizáciou. Cirkev musí pristúpiť k dialógu so svetom, v ktorom žije a musí sa snažiť, aby tento dialóg bol stálym rozhovorom. No už jednak vidí aj Pavol VI nebezpečenstva pri rozvoji dialógu. Zvlášť starosť má o to, aby sme sa priblížili bratom, ale nesmieme zabúdať na oslabenie, oklieštenie viery. No, každá spoločnosť, ktorá verí, že má pravdu, má s tým problém. Náš dialóg nesmie byť zanedbaním povinností voči viere a tak ďalej. Napriek tomu dávame vnútornému impulzu lásky, ktorý smeruje k tomu stať sa vonkajším darom lásky, dnes všeobecne rozšírené meno dialóg. To sú jeho slová v encyklike z roku 64. Poďme ale ďalej. Ja som sa potom venoval hlavne priblížení myšlienok Hannah Arendt u rôznych teológov, ktorí sa jej myšlienkám venovali, teológov, sociológov a filozofov. Pri príležitosti hľadania odpovede na otázku demokratizácie v cirkvi v
však nesmieme zabudnúť práve na pojmy, ktoré pán kolega chcel skôr vylúčiť, pojmy moci a autority. Nejedná sa totiž o klasickú firmu, založenú na inej báze vzťahov, hoci aj so silným sociálnym podtextom. Keďže však jednou z výčitiek na adresu cirkvi je jej chápanie moci, tak sa skúsime pozrieť, ako sa s tým niektorí vyrovnajú. Mám tu na mysli troch autorov, ktorí najviac pracovali na týchto pojmoch Hannah Arendt. Jeden je rakúsky sociológ Karl Gabriel, profesor Gabriel, potom je tu kanadský teológ Robert Mager a nakoniec ešte veľký jezuita, librista John Mackenzie. Tak Gabriel hľadal sociologickú odpoveď na druhú tradíciu fenoménu cirkevnej moci. Na rozdiel od Webera a Foucaulta s ich dominantnou tradíciou, kde sa jadro fenoménu moci nachádza v uchopení vlastnej vôle aj na silu, nachádza Gabriel o Arendtovej teóriu moci, ktorá sa zakladá na vzájomnom súhlase a autorizácii členmi istej sociálnej spoločnosti. Dotyčnej filozofke totiž nestačí len model orientovaný na príkazy a poslušnosť. Takto sa zaujíma o Arendtovej koncepciu alebo koncept autority. Dochádza však k záveru, že cirkev, ktorá by bola oslobodená od moci, keby sme len o láske hovorili a chceli by sme sa oslobodiť od moci, by sa stala cirkvou, ktorá ako sociálna skupina zanikne. Tak dlho, ako bude cirkev existovať, budú existovať aj skupiny spoločne konajúce. To sa týka tak aj celosvetovej úrovne, ako aj biskupstiev, farností, a dokonca aj zvláštnych skupiniek vo vnútri týchto farností. Na každej z týchto úrovní ostáva moc vo svojej efektívnej sociálnej existencii závislá na súhlase členov danej skupiny. Podľa Gabriela dokonca aj tí biskupy, ako formálni nositelia pozície moci vo svojich biskupstvách, sú schopní vykonávať túto moc len vtedy, ak nájdu súhlas v cirkevnom ľude. Veľmi zaujímavá téza. Sledujúc Arendtovej teóriu moci, objavuje Gabriel celkom prekernú situáciu pre výkon moci dnešnej cirkvi. Pre pápeža ako aj biskupov by stala problém dosiahnutia akceptácie a tým spôsobom získania efektívnej moci bez uchyľovania sa k autorizácii formálnych foriem zhora. Na druhej strane, v budúcnosti sa možno stane dôležitým iný, ťažko uchopiteľný fenomén, a to vznik istého vákua moci v cirkvi. Proti vzájomnému súhlasu totiž nevystáva žiadna nová formácia moci. V tomto koncepte chápe Gabriel aj tzv. Tiché vystupovanie z cirkvi ako zo sociálnej skupiny. V interpretovaní Arendtovej teórie dochádza nakoniec záveru, že pre cirkev modernej doby siahnutie po prostriedkoch násilia je jednou z typických reakcií na stratu moci. Záujem cirkvi na poslušnosti svojich členov z tohto dôsledku úplne sa sústredilo na autoritu ako nepopierateľné uznanie jej práva na poslušnosť. Napriek tomu však hovorí, že napriek tejto výraznej kritike cirkvi a aj kritike cirkvi treba Maxa Webera z 19. storočia, Gabriel zdôrazňuje, že cirkev nebola o nič menej moderná ako iné inštitúcie tej ktorej doby. Druhý koncil, čo sa týka kompetencií a prostriedkov konania, na tom takisto nič nezmenil. Arendtová hľadala potvrdenie moci ľudom. Pre cirkev zatvára Gabriel, ako aj pre zvyšok spoločnosti z toho vyplýva, že tam, kde chýba uznania a podpora, techniky moci získavajú na váhe práve v zmysle Foucaulta. Už ten ďalší autor, ktorého som spomínal, ktorý chce reformovať cirkev podľa teórie Hannah Arendtovej, je kanadský teológ Robert Mager. Mager bojuje jednoznačne za väčší priestor laikov v cirkvi, a to hlavne pri spolúčasti na rozhodovaní. S úctou opisuje pohľad Arendtovej na zdôraznenie slobody v politike, ako veci verejné. Hlavne pre kolektívne jednanie a jeho váhu pri rozhodovaní hľadá Mager možnosť použitia v cirkvi. Súčasne však odhaluje rovnakú logiku privátneho sektoru pre cirkev, ako ju vysvetlila Arendtová. Teda, na jednej strane pokus o dialóg so svetom, dokonca pokus o líderstvo na smerovanie sveta, na druhej strane však jazyk a logika rodiny a bratstva, ktoré patria do sektora privátneho. Aj dnes to tu už niekto spomínal o tom približení privátneho a verejného. Je to veľmi zaujímavá vec. Arendtová veta sú veci, ktoré nepatria do verejného priestoru, do polis, ktoré patria jednoznačne do priestoru rodiny, do priestoru privátneho.